Servus, Kicár. Aký trend nemáš rád? Ešte dosť mi lezú na nervy také tie násilu senzačné videá, kde tetujú typci v lietadle alebo si dajú na robotický vysavač tetovací strojček a čakajú, čo im to spraví za kerku. Filip, čauko, ktorý tattoo trend nemáš rád? Presne tento, že musíme točiť videá, aby sme mali dosahy. Čauko, Pali, aký tattoo trend nemáš rád? No dneska je taký tattoo trend, že čím väčší bizár, tak tým lepšie. Dneska aj môžeš tetovať úplne, že s prepačením na piču a je rozdiel robiť zlú kerku a zlú kerku, tak ten retardovaný štýl kvázi. Nech tam sú priznané tie chyby, ktoré nie sú chybami. Ale typu, že chytím trojček a niekto sa mi postaví pri plot a ja mu to obkerujem vonku, mi príde akože fakt. Toto dneska má väčší dosah ako samotné umenie, keď sa tým trápiš, tým dizajnom a tak. To je asi dnešný obraz, neviem. Nezaslievam to nikomu, však každý nejako niečo robíme, niečím sa bavíme, niečo nás zaujíma, ale toto za mňa vôbec. Čauko, Jimmy. Aký trend nemáš rád? Že niektorí tátery zo seba začali robiť strašných komediantov na internete, to je jedna vec. A druhá vec možno ten arogant štýl, tie násilu, dodrbané kerky, to taký výsmech reálnemu umeniu a tej snahe niečo vytvoriť, tak títo ľudia to dojebávajú a vysmievajú sa nám. Šup, daj follow.